Bola streda ráno a ja som vstával a pomaly som sa vytrmácal v tej mojej veľkej postele. Išiel som sa na raňajkovať, to dáke chleba pochrúmať a urobiť si nezvadu. Chytil som chleba a sirope a ešte nožík, no problém. A mama kričí, nech sa neporeže, vravím jej, idem na strehovú. Idem sa kúpať na strehovú. A to tebe prekáža, veď krát sa vyštím do bazénu. To predsa môže mi to zakrátiť. Neskôr prišiel aj Lukáško a vravil, že je dieťatko, aby mu dali detský lístok. Povedal nám, že je chorý, no my sme mu to nezjedli, hodili sme ho do bazéna. Trocha sa nasral a zakričal, vyhybridi nám on povedal. Odvetili sme, ideme sa kúpať, do 15 sa vyšia. Ideme sa kúpať na strehovú. A ak to tebe prekáža, vykrát sa vyštím do bazénu. To predsa môže mi to zakázať. Ja si vyštím sa do 50 a vy sa budete potom tak kúpať. A možno štívam aj kary matky, to si však odmyslím, spýtam sa kapky. Ideme sa kúpať na strehovú. A ak to tebe prekáža, veď krát sa vyštím do bazénu. To predsa môže mi to zakázať. Ideme sa kúpať na strehovú. A ak to tebe prekáža, veď krát sa vyštím do bazénu. To predsa môže mi to zakázať.